on sexing me. Do I like her? No, definitely. I'm just like... Jo, takže čaute ľudia, moje meno je GigaCat a dneska vás tu vítam z hry Gym Simulator. A takže diváci, ideme si vytvoriť najprv postavu. Vidíte, máme tu brucho a táto hra bude, že budeme tu posilovať a budeme sa snažiť byť čo najsilnejším. Tak, najprv si urobím postavu, to asi nechcete vidieť, zatiaľ to preskočím. Takže ľudia, už sa mi to robí, nejaká cutscéna a ľudia, nemôžete to vidieť ešte, ale tu hore. Takže ľudia, už sa napájam Gym League a pýtate sa ma, že môžete to aj vidieť na niku, že prečo máš iné meno. No je to preto, lebo som si vytvoril nový YouTube kanál, teda Roblox účet, kde budem točiť videá kvôli tomu, že ja už v Roblox hrám strašne dlho, počkajte, stíšim si to. Ja v Roblox hrám strašne dlho, ale dlho som ho netočil, však točím neviem koľko, asi 8 dní. Takže ja som veľa hier prešiel, tuto konkrétne nie, takže fakt neviem, čo tu mám robiť. Hej, there's... A preto nechcem, že aj na tom by som točil, že furt by som si striedal účty, budem točiť na tomto, proste. I see you have belly, let's start working on it. Here is the small power potion. OK. Tuto máme nejaký track. Tak počkaj, skúsime to vypiť. A skúsime sa tam pripojiť. Aha, počkaj, unit, musím to splniť. My to zvládneme bez tutoriálu. A ľudia, za 7 lajkov natočím z tohto part 2. A takže máme posilovať nejaké... A bez to budú asi tehličky a záda a nohy. Takže tak, musíme asi klikať, áno, klikať. Pospamujeme mu to. A počkajte ľudia. Auto, train. Jaká vecička sa mi tu objavila, čože? Čo sa stlačí a kliknem na to. Mne to nekliká sám. A nekliká, žartujem. Aha, klikám. Vôbec nekliká za mňa. To ja klikám. Áno. Ne do strandy. Budeme podvádzať. Budeme postivo klikať, môžete počuť. Skúsim rýchle klikanie. Už nám tu rastú tehličky. Jaké máme za náruky. Tak to je GG, na nevadí. A my ide do nejakej aury, skôr do stats. Skúsime na schôlku competition, to nám asi už quest. Daj sa mi rýchlo na school competition, teraz sa ja budem smiať. Aha, tak nič. Tak nie. Nechcem ísť za ním, ja aj dobre pobavím sa s tebou znova. Na čo musím ísť kúpiť čokoládu, ja musím cvičiť, nie papať. Energiu si vždycky treba dať, hej. A dodržujte hlavne teraz pitný režim cez leto, lebo je strašne teplo. A nikto nechce, aby vám to potom bolo tak teplo a nedaj Bože odpadli. Počkaj, tak ešte ideme Počkaj, poďme sa do stats. Aha, tak beh ABS už mám. No ABS ešte nie. Budeme to volať, že ABS a tak, jak to je. Tak ideme, rozklikáme to tu. Robíme G-trkly, môžete počuť. A G-trkly mi moc nejde. Nevadí. Budem sa to skúsiť naučiť do budúceho videa. A pozrieme sa teraz. Dobre, už to máme, ale tie legs idú len na 20%. A tu sú legs na 70. Tak idem na to. Tak, a tu sú aj nejaké kila, tak toto je asi easy, tak prepáčte. Dáme 12, aha, tak nič, tak 4. To už ideme extrém pomaly a tu máme asi tu nejakú silu, to sa tu dá posilovať. Uvidíme. Ale nám sa sila nemieňa, my sme asi nejaký nesmrteľní. Takže rýchlo docvičíme. A ľudia, ja sa vám ozvem, ak budem mať všetko na 100. Takže ľudia, už to tu máme.
A tak musíme ísť. Máme všetko na 100 a tuto som zistil, že nejaké nové telo si asi mám kúpiť. Pozrite, aký sme namakaní. Tak. Oh my god! Wow! No tak teraz fakt vyzeráme, že hrozne. Takže musíme si okamžite cvičiť. A kedy máme odomknúť nový gym? No neviem, ale to si dáme asi v druhom parte. Tak počkajte, čo teraz musíme trénovať? My už máme niečo na 100. Takže shoulder zabíja z chest. Takže ideme na chest. Rovno, to sa trénuje toto. A zistil som, že musíte ísť trénovať aj toto. A zistil som, že to je asi... Neviem, prečo to mám furt. Takže musíme to naklikať. Týpek má 1,3 bilióna. Bilión? To čo je? A to je milión. Tak ten týpek musí byť fakt, že dobrý. Pozrieme sa na statistiky. Furt ešte. Nie, už máme. Takže shoulders free roam. Ešte to nemáme, sme si všimli. Toto nie. Shoulders free roam. Triceps máme. Tu čo sa trénuje dobre. OK, tak. Máme asi priviazané niekde na nohách. Toto trénujeme. Ak zdvíhame. Toto je fakt náročné a hlavne to neskúšajte ani v takomto gyme, ani hlavne doma, ak máte nejakú posílku. Aha, počkaj, nejaký school competition. Áno, teraz im to chcem ísť tam ukázať, aký som už. A neskúšajte to, hlavne ak nie ste namakaní. Ešte viac musíte byť namakaní, lebo môže sa stať hociaký úraz. Takže tak. Za 3 sekundy, za 2 už to začína. Ukážem im, ako som schudol, aký som už namakaný. A chodím vôbec do gymu. Čo budeme hrať basketbal, môj najobľúbenejší šport. To má v telocvični. Čo máme robiť? Press space, ok. Tu mám nejaké... Aha, to mám asi... ukázať svaly. Ok. My sme jak kulturista, on je... Jak sa ten volá... Rýchlo ma nevie napadnúť. No. Tak, toto znova, ďalšie kolo. Mám znovu 13 sekúnd, musíme rýchlo spamovať. Tak, už nemusíme, už sme to dali. A inak to, čo vám klikám, nebojte, ja to je žiadny autokliker, to už len tak... Žiadny autokliker na mačkanie spaceu fakt nemám. To rýchlo... To asi nedáme, ešte ale čo čakáme, máme druhé telo, ich tu že fakt veľa, a však tam videli, že má typek miliónové. A čo by sme to dali? Nedáme to, no nevadí. Chicken wings, what? Som bol nejaké skazené. No nevadí. Questy. Tak, dokončíme toto telo. No, tu sa tie odomky. To podľa mňa sa nejak vyjavuje shoulders potrebu. Tie ABS už. Áno. Počkajte, tak shoulders, kde sa trénujú shoulders? Tu sa trénujú ABS na max. Tu sú shoulders. Musíme takto zdvíhať, to pozná si každý. Počkaj, free roam musíme. A to dáme na budúcom dieli. Tak ľudia, za 7 lajkov dáme part 2. Ja sa s vami tu lúčim. Nezabudnite mi dať like, odber nejaké rady do komentárov. A sa s vami tu lúčim v gyme. Čau! Esse é o Atlas, é o brabo da putaria. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra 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 Esse é o Mozi, é o brabo da Tá putaria. gostosa, só que é sosa, senta